Môžeš mi pomôcť? Som zaneprázdnený. Zaneprázdnený? Prosím ťa, čím si ty zaneprázdnený? Aha, pán spisovateľ píše. Matka môže počkať, ale hordy čitateľov nie. Mami, prosím ťa. Ale ja to chápem. A čo by si pomohol svojej matke s nejakým trápnym vykladaním nákupu, keď môžeš získať cenu Goncourt? Čo Goncourt? Nobelovku? Mami, o to nejde akurát. Ale Olinko, neber to vzlom. Ja to chápem. Otcino mi vravol, že u nás potrebuješ nejaké podklady, aby si mal o čom písať. Dobre. Ja som sa rozhodla, že sa ti otvorím. To nemôže počkať? Nie, to nemôže počkať. Pretože ja to zo seba naozaj teraz potrebujem dostať von. Oveľa skôr, ako vyložím nákup. Takže píš si, dobre? Môžeš napísať naozaj všetko. O mojej závislosti na heroíne, o tom, ako som sedela vo väzení, samozrejme aj o tom, ako som pracovala ako bordel mama. Mami. Ozaj, spomínala som ti, že som roky bola považovaná viacerými mexickými kartelmi za najlepšiu dealerku drog? A samozrejme, ovládam tantrickú masáž. No čo je? Prečo si nič nepíšeš? Mami, ja som na Skype. Akože, na Skype? No, s kamarátom Ninho otca. Kvôli robote. Dobrý deň. Dobrý. Ja vás nebudem vyrušovať, ja musím vyložiť nákup. No, ak by ste si niekedy našli čas, zaujala ma tá tantrická masáž.